Druhá téma, veľmi rýchlo, a to je téma Mierová rada, Rada mieru. Už ste pobehovali všetci splašení, samozrejme, lebo keď je niečo tak je zle, keď je inak, tak je zase zle. My sme dostali pozvánku do tejto inštitúcie 2 dni po mojom návrate zo Spojených štátov amerických, myslím, že v utorok. My sme sa vrátili v nedeľu a v utorok sme mali už pozvánku do Mierovej rady. Od samého začiatku nebolo zrejmé, o čo ide. Preto sme sa postavili k veci, kde nie je celkom zrejmé, o čo ide, opäť suverénne. A dovolte mi krátku genézu. Dámy a páni, vy si nepamätáte, aké stanovisko som ja, minister zahraničných vecí a celá vláda zaujal k Venezuele? My sme dali veľmi tvrdé stanovisko, kde sme konštatovali, že ide o hrubé porušenie medzinárodného práva, že ide o rozpad svetového poriadku, že ide o nerešpektovanie základných princípov, na ktorých tento svet stojí. Áno, ja som očakával, že po takomto tvrdom vyjadrení dôjde k zrušeniu mojej návštevy v Spojených štátoch. Ale došlo nakoniec k podpisu dohody medzi Slovenskom a Spojenými štátmi o spolupráci v jadrovej oblasti, čiže vnímal som to ako záujem Spojených štátov o ekonomickú spoluprácu so Slovenskom, bez ohľadu na to, aké máme my stanoviská v oblasti medzinárodného práva. Na stretnutí, ktoré sme absolvovali v Spojených štátoch, sme zdôrazňovali význam mierových rokovaní a dialógu pri riešení akýchkoľvek konfliktov. Napriek tomuto všetkému, ja to oceňujem, že dohoda bola podpísaná o jadrovej spolupráci. Teraz ideme ďalej, bavíme sa, ako ďaleko sa môžeme dostať, pokiaľ ide o spoluprácu s konkrétnymi spoločnosťami pri výstavbe nového jadrového bloku. Išli sme samozrejme k pozvánke, ktorú sme dostali od americkej administratívy, zúčastniť sa ako člen Rady mieru, Mierovej rady, inštitúcie, ktorá má vzniknúť ako inštitúcia pre potreby mierového usporiadania v konflikte v Gaze. Dámy a páni, opäť. Stojím tu ako suverénny predseda vlády Slovenskej republiky a nereagujeme splašene, lebo to došlo zo Spojených štátov, tak teraz hneď na to skočíme. Alebo došlo to z inej strany, tak hneď na to skočíme. My si myslíme, že treba reformovať existujúce medzinárodné inštitúcie, ako je OSN, ale nie ich rušiť. Máme ako Slovensko obrovský záujem stať sa nestálym členom Bezpečnostnej rady OSN v rokoch 2028-2029. A na všetkých našich návštevách, ktoré absolvujeme, žiadame našich partnerov o podporu našeho členstva v Bezpečnostnej rade. A nie sme zástancami toho, aby vznikali nejaké paralelné štruktúry, o ktorých celkom všetko nevieme. Poprvé chcem povedať, že vláda Slovenskej republiky nikdy nevynaloží žiadne členské na vstup do podobnej inštitúcie. Ak je nejaká myšlienka, o ktorej tiež stále málo vieme, že sa má zaplatiť nejaká miliarda eur alebo miliarda dolárov, dopredu hovorím nie, to jednoducho nie je možné. Preto takéto pozvanie do takejto inštitúcie nemôže byť spojené s takýmto členstvom, ktoré Slovenská republika nezaplatí. To je poprvé. Po druhé, nie sme si celkom istí, či Rada mieru, Mierová rada, má byť orgánom všeobecným pre viaceré prípady, alebo je to ad hoc inštitúcia, ktorej cieľom je, aby sa venovala len a len Gaze, aby mala dočasný charakter. Nemôžeme nahrádzať medzinárodné právo, nemôžeme nahrádzať existenciu Bezpečnostnej rady OSN, nemôžeme nahrádzať OSN nejakými novými inštitúciami, ak si myslíme, že nám tam niečo nefunguje tak, ako by to malo fungovať. My sa budeme touto témou zaoberať zajtra na vláde Slovenskej republiky, teda tým pozvaním, aj tými podmienkami, ktoré sú tam. Hovorím teraz za seba. Ja si myslím, že s veľkým poďakovaním by Slovenská republika mala odmietnúť toto pozvanie a aby sme sa mu nemali ďalej venovať. Napriek tomu Slovensko bude patriť medzi krajiny, ktoré vždy volali a budú volať po mieri. Viete, že aj v prípade Gazy, aj v prípade Ukrajiny, aj v prípade iných krajín hovoríme mierové riešenie a mierové riešenie. Budem robiť vždy hrdú a suverénnu zahraničnú politiku. A ani toto nestačí, tak dodám, že pár dní po návrate zo Spojených štátov amerických som sa stretol s podpredsedom vlády a ministrom zahraničného obchodu Kubánskej republiky a pripravujem svoju návštevu na Kubu. Máme tam svoje vlastné záujmy,
Myslím si, že je dôležité, aby aj v Strednej Amerike Slovenská republika bola maximálne aktívna. My sme veľa v minulosti investovali do týchto vzťahov a treba v tom pokračovať, pretože v rokoch 20 až 23 boli tieto vzťahy úplne prerušené. Preto každý náš postoj je jasný, predvídateľný a konzistentný. A nebudeme sa správať ako nejakí pobehajovia a podľa toho, ako fúka vietor. Sme suverénni a hrdí politici. Preto aj náš postoj k týmto návrhom je maximálne